posledný veľký fundament tohto roka. Všetky oči smerujú na 5. 11. a smerujú do Spojených štátov amerických. No a samozrejme sa jedná o prezidentskú kampaň, kde na jednej strane Donald Trump, na druhú stranu Kamala Harrisová si to už 5. 11. rozdajú v súboji o prezidentské kreslo. No a to je zároveň posledný veľký fundament, a to nie len tohto roka, ale možno aj toho najbližšieho obdobia. Pretože ja som na začiatku roka točil video, že Bitcoin čakajú tri zásadné fundamenty, ktoré sa jednoducho neopakujú každý rok. Ten prvý fundament sme sa dozvedeli hneď na začiatku roka, to 10.1. bolo to schválenie bitcoinových ETF-iek. Druhý fundament bol v apríli a to bol halvingový cyklus Bitcoinu. No a máme tu posledný fundament a to sú americké prezidentské voľby, ktoré sa takisto konajú raz za 4 roky. Toto video budeme venovať americkým prezidentským voľbám. No a na konci videa príde to najzaujímavejšie, pretože si trochu zašpekulujeme, ako by to asi po voľbách mohlo vyzerať. Ahojte, moje meno je Jakub Kráľovanský, a keďže sa nám blížia americké prezidentské voľby, tak je na mieste si povedať, ako sa S&P 500, zlato a bitcoinu darí práve v tieto volebné roky. Ako to vyzerá tesne predtým, ako to vyzerá tesne potom, a či napríklad je lepšie, keď vyhrajú demokrati alebo republikáni, čo sa deje v období volieb, či je volebný rok pozitívny alebo negatívny. Ešte predtým, než začneme s touto analýzou, by som vám rád ukázal tento obrázok. Na práve na tomto obrázku vidíte porovnanie, ako sa darí S&P 500 od roku 2000 až po súčasnosť. No a aktuálne, keď sa pozrieme k dnešnému dňu, tu máme najlepší rast S&P 500 od roku 2000 vôbec. Takže v októbri, v tomto momente, v danom roku S&P 500 ešte nikdy nemalo silnejší rok. Takže to už je vlastne prvý indikátor, že ku tomuto momentu, k októbru, je rok 2024 zatiaľ najlepší na americkom akciovom trhu od roku 2000. A poďme sa teda pozrieť na S&P 500, na predošlých prezidentov, ako to asi vyzeralo. Toto je vývoj S&P 500 od roku 1965 až po súčasnosť. Shadow sú tam vyznačené aj rôzne krízy, no a keď sa na to pozrieme, asi najhoršie to mal George Bush medzi rokmi 2000 a 2008. Na nie sa čo čudovať, v roku 2000 praskla internetová bublina, v roku 2001 zaútočili na dvojičky v New Yorku, no a v roku 2008 praskla bublina nehnuteľnosti. It was the worst day on Wall Street since the crash of 1987. Práve medzi rokmi 2000 až 2010 je to takzvaná stratená dekáda, kedy S&P 500 išlo do strany, 10 rokov nedokázalo vytvoriť nové maximum a celá táto vláda bola vláda Georgea Busha. Takže tento mal naozaj asi najťažšie. Ak sa však pozrieme na tento graf, štatistiky a čísla, tak je vo svojej podstate úplne jedno, či vládnu demokrati alebo republikáni, pretože tie štatistiky sú viac menej podobné a tento graf to dosvedčuje. Netreba však zabúdať aj na špecifickosť tejto situácie, pretože úrokové sadzby máme celkom vysoko, no a rovnako máme niekoľko geopolitických konfliktov vo svete. Avšak tieto vyššie úrokové sadzby majú pozitívny efekt aj na tom, že u rôznych brokerov, ako napríklad Freedom 24, kde mám aj ja osobne otvorený účet a kde aj ja osobne využívam sporiace plány alebo nakupujem akcie, môžete využiť práve tieto D plány na to, aby ste si zafixovali úrok na svojich prostriedkoch. Ak sa bavíme o sporiacich D účtoch, tak v dolároch môžete získať až do 4,82% a v eurách môžete získať až do 3,41%. Tieto úroky nabiehajú každý deň na váš účet, výška vkladu je neobmedzená a rovnako je táto možnosť úplne pre všetkých. Takže ak nie ste úplne rozhodnutí, ktorú akciu či ETF-ko by ste na Freedome nakúpili, tak môžete využiť aj D účet. A špeciálne Freedom má do konca októbra akciu, že ak si založíte účet cez môj registračný link, ktorý je dole v popise alebo v pripnutom komentári a urobíte vklad, tak môžete získať akciu v hodnote 3 až 800 dolárov a to úplne zadarmo. Freedom je regulovaný broker a jeho akcie sú obchodované aj na New Yorkskej burze. Rovnako máte vklady poistené a to až do 22 000 eur. Späť ale k voľbám. Poďme sa pozrieť na vývoj S&P 500 vo volebných rokoch od roku
roku 2000. Ako vidíme, tak práve roky 2000 a 2008 boli katastrofické roky, ale nemohol za to prezident, ale veľká kríza, ktorá práve tieto roky prišla. Ináč si môžeme povedať, že ak sme nezachytili nejakú obrovskú krízu, tak S&P 500 proste stúpalo. Ak sa dokonca pozrieme na zlato, tak to zažilo všetky volebné roky pozitívne. No ak sa pozrieme na Bitcoin, tak tu bolo najnižšie zhodnotenie v roku 2016 a to bolo v úvodzovkách len 120%. Avšak všetci vieme, čo prišlo v roku 2017, takže Bitcoinu volebné roky extrémne svedčia a tento rok máme rovnako nabehnuté na veľmi dobré čísla. No a my už teraz vidíme práve S&P 500. No a keď sa pozrieme do roku 2008, tak začiatok celej finančnej krízy sa datuje na začiatok septembra, kedy padla investičná banka Lehman Brothers. Voľby boli tesne potom. No a tesne potom sme takisto aj našli dno a išli sme hore. Za mňa bol 2008 rok kľúčový aj z hľadiska toho, že v tomto roku centrálne banky zistili, že úrokové sadzby môžu dať na nulu, všetkých môžu zachrániť, môžu tlačiť peniaze a vlastne ono to bude fungovať. Takže z tohto dôvodu ja nejdem do minulosti aj ďalej, pretože za mňa je 2008 úplný game changer z hľadiska toho, že my nemusíme už trpeť nejakou dlhotrvajúcou, dlhoročnou krízou, pretože úroky môžu ísť na nulu, peniaze si môžeme vytlačiť, všetky banky môžeme zachrániť a ide sa ďalej a to je v podstate niečo, čo sme zažili aj v roku 2020 alebo v marci 2023. Takže aj keď bol rok 2008 poznačený veľkou krízou, tak tesne po voľbách sa to otočilo. V roku 2012 sme videli, že práve okolo toho októbra, novembra sme vytvorili dno a potom sme už išli ďalej. No a táto situácia sa na S&P 500 veľmi často opakuje, pretože ja si častokrát si môžeme nakresliť nejakú trendovku, ktorá neskôr praskne, potom znova praskne, ale vlastne to S&P 500 vždy urobí veľmi rýchlu korekciu a ide hore. Takisto treba povedať, že voľby sú vždycky začiatkom novembra a obdobie od októbra zhruba do mája je na trhoch veľmi bullish. Čo vidíme, že vlastne aj tu nás sme dno videli 12. novembra a potom S&P 500 išlo prudko hore a v podstate ďalšie roky sme zažívali veľmi pekný bull market. Rovnako tomu bolo aj v roku 2016. Vidíme, že v roku 2015 sme mali problémy a už častokrát sa hovorilo práve o kríze, že to jednoducho musí spadnúť a celé sa to rozseklo práve vo volebný týždeň a tu prišiel ten game changer, tá sviečka, keď bol zvolený republikán Trump, pretože práve po zvolení Trumpa išlo S&P 500 po veľmi dlhej korekcii znova hore. Ale ono netreba to pripisovať len Trumpovi, pretože v tomto čase my už sme mali prerazené ATH nejakým spôsobom potvrdené a potom sa išlo hore. Takže toto je celkom zaujímavá situácia. Rovnako tak v roku 2020 sme mali celkom kritickú situáciu, kedy prišiel na začiatku roku COVID. Tu sa to celé zachránilo, ako som hovoril, úroky išli na nulu, začali sa tlačiť peniaze, ale znova americké voľby a víťazstvo demokrata Bidena nás vlastne vystrelilo hore a potom už sme išli ďalšie mesiace bez nejakej hĺbšej korekcie. No keď sa pozrieme na situáciu na S&P 500 teraz, tak mne to celkom pripadá podobne ako v roku 2016, aj keď tu na tá korekcia trvala oveľa dlhšie, niekoľko mesiacov, tak rovnako aj v tomto prípade sme na úplne novom maxime, čiže čo mne osobne dáva zmysel je, aby prišiel jednoducho nejaký retest a potom boom hore. Ak sa pozrieme na tie reakcie pri zvolení demokrata Bidena, tak to bolo vlastne dno tej korekcie, celý zvyšok novembra, decembra aj vlastne celá zima bola bullish a rovnako to bolo aj v roku 2016, kde zvolenie Trumpa znamenalo dno trhu a celá ďalšia zvyšná zima bola bullish a veľmi podobne to bolo aj v roku 2012, kde to bolo dno trhu, aj keď nie úplne presne, ono prišlo až o pár dní neskôr a rovnako celá zima potom bola bullish. V 2008, ako hovorím, to bol rok poznačený krízou, ale za posledné 3 voľby, tak voľby na S&P 500 vždy znamenali dno a poďme sa pozrieť na Bitcoin. No ak sa pozrieme na Bitcoin, je to tiež veľmi zaujímavé. Netreba zabúdať, že Bitcoin zhodou okolností vždycky vo volebnom roku mal aj halving. To znamená, že mal dve naozaj brutálne udalosti v jeden rok. Na ten halvingový cyklus asi poznáte. Vždycky rok pred halvingom sa klesá. Počas roku, kedy je halving, tak už sa pomaličky rastie, ale tá najväčšia show prichádza jeden rok po halvingu a vtedy sa najviac rastie. Vtedy najviac rastie ako Bitcoin, tak aj altcoiny. A vlastne do tohto mám ešte zasadené práve tie americké voľby. No ak by som bol už úplne detailista, tak do tohto je práve zasadený aj globálny cyklus likvidity, pretože keby sme si našli, ako sa vyvíjala globálna likvidita M2, nie len v Spojených štátoch amerických,
amerických, ale v celom svete, tak táto globálna likvidita má takisto štvorročné cykly, kde kompletné vyvrcholenie toho najväčšieho rastu, kedy je najväčšia likvidita vo svete. Aby som to povedal ľudskými slovami, najväčšia likvidita znamená, že čím vyššia je likvidita, čím viac je peňazí v obehu, tým viac by všetko úplne nezmyselne malo rast, pretože čím viac máme peňazí, tak tým pádom ceny musia ísť hore. Takže čím vyššia likvidita, tým by aj ceny ako S&P 500, zlato a Bitcoin mali rast, a toto všetko bolo viac menej poslednú dekádu zosynchronizované do jedného roku. Ako halving, tak prezidentské voľby, tak globálna M2 likvidita boli v podstate od vzniku Bitcoinu vždycky svojim cyklom zosynchronizované, a možno aj preto ten Bitcoin naozaj dodržiava halvingové cykly, ale poďme sa pozrieť späť na graf. Máme rok 2012, prišla korekcia pohalvingová, klasická, následne sme prerazili ATH, potvrdili, no a potom sme už išli brutálne hore. Vtedy vlastne vyhral demokrat Obama. Následne nás čakali veľmi krásne roky 2013. Potom prišiel rok 2016, tam sme takisto mali halving, po halvingu sme išli do korekcie, potom sme znova začali rásť. Znova od toho momentu, ako prišli voľby, tak sme vlastne našli nejaké dno a odvtedy sa začalo veľmi silno rásť. No a znova sa potvrdzuje, že rok po halvingu je to najsilnejšie obdobie, pretože celú zimu 16-17 sme rásli a ten rast trval až do konca roka 2017. Takže práve toto obdobie po voľbách, po halvingu bolo veľmi prínosné. No a keď sa pozrieme na rok 2020, znova zopakujem, poznačené práve tým covidom, takisto mali sme tu halving, po halvingu sa vlastne nič nedialo, išli sme do strany viac menej ako aj teraz. Ako náhle prišli voľby, my už sme atakovali predošlé maximum, tu sme sa nakrátko zastavili a po voľbách sme išli rast, aj keď tu to nevyzerá, z 20 tisíc až na 65 tisíc. Aktuálne sme na tom tak, že rovnako sa nachádzame tesne pod ATH, voľby nás čakajú už o niekoľko týždňov, takže ak sa zopakuje história, tak by mal nasledovať veľký rast a malo by nás práve čakať toto obdobie niekoľkých mesiacov, to zimné obdobie, ktoré je na Bitcoine naozaj veľmi silné. Na úplne posledné tu máme zlato, ktoré v roku 2008 našlo dno práve počas prezidentských volieb. Toto je celkom zaujímavé, že zlato ako prvé našlo dno, je to samozrejme bezpečný prístav, a potom začalo dosť brutálne rásť, lebo vo svete jednoducho panovala neistota, geopolitika, nikto nevedel, ako dlho bude trvať nejaké recovery, ale zlato dosiahlo dno práve počas prezidentských volieb a S&P 500 tesne za tým nasledovalo. Čo sa týkalo roku 2012, tak aj keď zlato uzavrelo pozitívne, tak následne klesalo. 2016 taktiež následne klesalo a rovnako aj 2020. Ono pri zlate je to spôsobené aj týmito faktormi. Keďže sa jedná o politiku, tak politici na to, aby ich zvolili, majú v úmysle nasľubovať čo najväčšie hory doly a jednoducho oni povedia a sľúbia všetko. I will get it settled before I even become president. If I win, when I'm president elect, and what I'll do is I'll speak to one, I'll speak to the other, I'll get them together. That war would have never happened. Help has arrived for the workers who lost their jobs, for the students who've been stuck at home, for the families that have struggled to put food on their table. Na tým pádom, že v tomto období neprichádza do úvahy žiadny nejaký obrovský prepad, neprichádza do úvahy žiadny obrovský kolaps a práve je veľká snaha o to, aby tie trhy šli ďalej, tak investori majú zapnutý tzv. Risk on mode, kedy proste investujú do akcií, do ETF-iek, do kryptomien a do volatilnejších asetov, pretože je dobrá nálada a investori si dovolia riskovať. Tak práve obdobie okolo tých volieb neprispieva až tak moc zlatu, úplne logicky, pretože na trhu je dobrá nálada, že jednoducho sa nemôže práve kvôli tým voľbám nič stať. No a poďme si dať špekulačné okienko, ako by sme mohli pokračovať úplne v skratke. Práve aktuálne vidíme S&P 500 a za mňa je tá situácia úplne jasná. Videli sme ju už na S&P 500 niekoľkokrát. Sme na novom ATH-čku, aj keď v ekonomike máme naozaj miliardu problémov, tak kým za mňa držíme tento support, tak je to veľmi bullish. To znamená, že za mňa je toto skôr proste prerazenie ATH, prípadne nejaké potvrdenie a hore. Čiže kým držíme 5581 až 5656, za mňa bude S&P 500 skôr pokračovať a pokorovať nové maxima a táto rotácia mi to len potvrdzuje, pretože sme urobili nové ATH, zarotovali sme a ideme hore, čiže za mňa je tu oveľa vyššia šanca ísť hore a kým držíme tento support, je to pozitívne.
pozitívne. Na čo sa týka Bitcoinu, tak takisto hovorili sme si tie cykly, likvidita globálna stúpa, máme tu prezidentské voľby, máme tu ETF-ka, Bitcoin išiel pol roka v nejakom range, to znamená, že tá základná predikcia je, že sme mali útočiť na tieto highs a mali by sme ich búrať a schodikovať hore. No toto je zatiaľ posledné low, držíme vyššie low, takže momentálne my by sme mali začať robiť to, že držať tieto vyššie lows a začať tvoriť vyššie highs. Čiže ja osobne to vidím na schodíkovanie minimálne na 71-72 a potom takisto, ak sa nič nezmení, ak budeme držať tieto vyššie lows, vyššie highs a nepríde tam nejaká fatálna zmena, tak by sme mali proste schodíkovať hore. Čo sa týka zlata, tak to má za sebou naozaj brutálne silný trend na zlato až nezvyčajný, ale 4 roky sme tu boli zavretí v tomto range, čiže môj nejaký prioritný target je okolo 2771. Zatiaľ si nedokážem predstaviť, že by sme išli hlbšie pod 2480, toto berem ako hlavný support, ktorý kým držíme, tak je oveľa vyššia šanca ísť niekde sem, ale pamätajte si, obdobie volieb je obdobie sľubov, no a uvidíme, čo sa podarí Trumpovi a Harrisovej nasľubovať a koho nakoniec volia, hlavne to, ako to zoberú trhy. Ak bude panovať dobrá nálada, prídu veľké sľuby a veľké prejavy, tak by to malo podporiť S&P 500, ako aj Bitcoin, a práve by to mohlo uškodiť zlatu, pretože napríklad aj Donald Trump sa niekoľkokrát vyjadril, že ak bude zvolený, tak ukončí rôzne boje a vojny kdekoľvek vo svete, no a to by práve zlatu mohlo uškodiť a práve mohlo podporiť S&P 500 či kryptomeny. To, ako to naozaj bude, uvidíme. Každopádne záver je taký, že volebné roky patria medzi tie najlepšie roky, aké na trhoch sú, a častokrát dobrá nálada pokračuje aj v zime po voľbách.